8. októbra 2009 došlo k podpísaniu memoranda o porozumení medzi mestom Prešov a firmou MSC Electronics SK SRO. Predmetom memoranda medzi mestom Prešov a spoločnosťou MSC Electronics SK je dohoda o vzájomnej spolupráci a investorstve v priemyselnom parku IPZ Prešov Záborské. Sme radi, že po dlhších rokovaniach sme došli ku memorandum medzi spoločnosťou MSC Electronics SK a mesto Prešov. Ja chcem vyjadriť nádej, že tento prvý krok bude otvorením ďalších krokov, ktoré ukážu, že dokončenie priemyselného parku bol dobrý krok, aj keď v tej prvej fáze nejde o veľký počet zamestnancov, nových pracovných miest. Ukazuje sa teda, že Prešov má potenciál na rozvoj priemyselného parku a na rozvoj zamestnanosti. Zúčastnené strany sa dohodli na vzájomnej súčinnosti pri realizácii investičného zámeru, ktorým je vybudovanie výrobnej prevádzky v areáli tohto parku. Firma MSC to je holding 25 firiem, ktoré sú v 17 štátov Európy. Je to firma, ktorá zamestnáva 1000 ľudí s obratom 400 miliónov eur, čo je veľmi zaujímavé. Je to firma, ktorá je výskumnou, vývojovou a výrobnou firmou v oblasti elektroniky, zasahuje do mnohých oblastí priemyselnej automatizácie, satelitnej komunikácie, medicínskej techniky, špeciálnej elektroniky, dopravnej techniky pre mobilné zariadenia, auta, kamiony a potom špeciálne vývoje pre ministerstvo vnútra, pre ministerstvo obrany a tak ďalej. Radi by sme pristúpili k aktu podpisu, takže Nová investícia prináša regiónu mesta Prešov nové pracovné príležitosti pre mladých odborníkov v oblasti elektroniky, transfer najmodernejších návrhových a výrobných technológií, ako aj možnosť odbytovať výrobky pre náročné oblasti priemyslu vo vyspelých krajinách. V spolupráci s nami vlastne sme sa dohodli o tom, že budeme našu spoluprácu ďalej rozvíjať, nie už len v rámci firmy Elkom, kde firma MSC je spoločníkom, ale vytvárame novú spoločnosť a fabriku, ktorá už bola založená, firmu MSC Slovakia, MSC Electronics SK. Budeme zamestnávať ľudí, ktorí budú tvoriť vysokú pridanú hodnotu s vysokou mierou automatizácie, presnosti, na to, aby sme tu mohli realizovať veľmi náročné projekty v elektronike. Toto dá celému regiónu know-how, ako to robiť, ako sa zapojiť do veľmi náročnej spolupráce pre špičkové aplikácie v celej Európe. Neviem, či bolo tu zdôraznené, že tá prvá lastovička vlastne už bude realizovaná v najbližších mesiacoch, kedy výroba začína v areáli terajšej firmy Elkom, kde bude do konca roka vytvorených 50 pracovných miest. To je, myslím, že veľmi pozitívne a veľmi dôležité. A samozrejme, tak ako bude nabiehať tá výroba a pôjde výstavba do priemyselného parku, tak bude ten počet pracovných miest stúpať, čo je vlastne cieľom tohto priemyselného parku, ktorý mesto zriadilo. A myslím si, že mesto takto aj voči občanom splní svoj záväzok, teda že vytvorí pracovné miesta aj v tejto ťažkej dobe, kde vidíme, že množstvo firiem sa zatvára, tu sa vlastne pracovné miesta vytvárajú.